Čaute kamoši, vítam vás tu pred mojím Gear Wallom a idem vám momentálne ukázať moju výbavu na Kazbek. Odlietame už túto stredu s mojimi kamošmi do Gruzínska, kde chceme výjsť na Kazbek, čo je hora vysoká 5100 metrov nad morom. Doteraz som bol najvyššie na Mont Blancu, ktorý je 4800, čiže toto bude zase o level vyššie. No a ja vám idem ukázať, čo si na takúto výpravu beriem. Prvá sekcia veci, ktoré si beriem, tak sú oblečenie na výstup. Začíname úplne od spodu. Úplne vynikajúca vec, vy, ktorí máte merino trenky, tak viete, ale síce sa to hovorí ťažko, ale je to naozaj tak, oni nesmrdia, aj keď ich nosíte viac dní. To neznamená, že si neplánujeme meniť trenky, ale v prípade, že budeme hore a neviem, proste bude to zložitejšie, tak určite merino trenky. Minimálne vám je teplo na váš zadok aj na iné vaše dôležité oblasti, čiže merino trenky, Zajo. Ďalej ideme ponožky, mám tu dva druhy, budem mať určite tiež merino ponožky na nohách. Tieto sú to tiež Zajo, výborná vec, perfektne odvádzajú pot a držia nohu v suchu, ale taktiež mám tieto z Dekaču. A tie sú výborné, pretože sú to také podkolienky a sú to simondiacké. Sú vyslovene určené na takúto vysokohorskú turistiku. Mal som ich aj minulý rok na Mont Blancu a naozaj veľmi dobre poslúžili, takže tieto ponožky. Pravdepodobne budem mať až dve vrstvy ponožiek, pretože vraj tam má byť brutálna zima. Ďalšie sú spodky. Tieto nie sú ničím špeciálne. Pravdepodobne som ich našiel v nejakom second hande, už si to veľmi nepamätám, ale je to taký hrubý materiál. A keď už som hovoril o nohaviciach, tak samozrejme nohavice. Moje go-to nohavice, na ktoré sa absolútne môžem spoľahnúť a veľmi sa na ne teším, pretože som ich ešte nemal v takejto nadmorskej výške, lebo som pochopiteľne v takejto nadmorskej výške ešte ani nebol. Takže sú tieto Zajo, ani neviem aký je to druh, hneď vám poviem. Men XL. Tieto sa volajú Reza M Pants, alebo tak nejak sa to číta. Sú úplne skvelé, pretože sú dosť elastické, majú odpudivý materiál proti vode, snehu samozrejme. A samozrejme sú tu ochránené proti oderu od mačky a ja som s nimi naozaj veľmi spokojný. Samozrejme s opaskom. Takže to sú nohavice. Moja horná vrstva, ktorú budem mať na sebe, bude toto merino. Pravdepodobne toto. Mám ešte jedno na výber. Takéto. Ešte sa rozhodnem ktoré, ale toto je trošku lepšie, lebo má hore golier. Toto konkrétne je tiež od Zaja, avšak toto je špeciálne tým, že je to merino, ale vnútorný poťah má z nejakého bambusového vlákna, to znamená, je to relatívne príjemné na dotyk. Ja mám celkom citlivú pokožku a vy, čo ste mali merino, tak viete, že to niekedy je také trošku kusavé, ale úprimne toto čisté merino, čo mám, tak nie je že vôbec kusavé, takže rozmýšľam, že si dám aj to. Už som mal rôzne merina, ale s týmito som veľmi spokojný, čiže buď toto merino, alebo toto merino. Beriem obidve, uvidím, rozhodnem sa asi na mieste. Ďalší artikel. Mikina, yes sir, moja obľúbená časť. Ideme sa práve pozrieť na môj absolútne najobľúbenejší kúsok v mojom šatníku a to je Glacierka. Glacier M Jacket. Je to mikina, ktorú nosím celoročne. Nosím ju počas celého roka, či je leto, či je zima a ukážem vám prečo. Táto mikina je absolútne skvelá, pretože keď si ju oblečieť, ale aby ste pochopili, prečo je to tak dobrá mikina, samo o sebe je to dosť vetrúodpudivé a naozaj je v tom parádne teplo, čiže v tomto môžete úplne bez problémov šľapať. Z tohoto konkrétneho typu mám tento jeden, tu je druhý, tu je tretí, tu je štvrtý kus a ešte mám niekde čierno, čiže ja mám 5 mikin z tejto kolekcie. Nedám na ne dopustiť, najlepší kúsok od Zaja. Prisahám, Glacier M Jacket, dal by som za to všetky peniaze. Čiže to je mikina a ideme na vrchné vrstvy. Veľmi dôležitá časť mojej výbavy bude určite paperka, pretože pravdepodobne tam bude naozaj veľká zima. Berem si túto, tiež Zajo. Táto je tá najhrubšia, to znamená, toto je naozaj do minusových teplôt. V tejto bunde mi bude teplo, aj keby som nechcel, aby mi bolo teplo, takže úplná pecka. Je aj relatívne ľahká, aj sprátna, dokážem ju sprátať do pekného vrecka, to vám teraz ukážem. Celú bundu, obrovskú bundu, naozaj veľkú páperku, dokážete napchať do takéhoto niečoho. Kúkajte sa na to. Maličké vrecko, v tomto sa nachádza celá papierka. A prechádzame na najdôležitejšiu časť celej mojej výbavy, čo sa týka samotného výstupu. A to je samozrejme, a ako inak, hardshellka. A je to táto moja milovaná, obľúbená hardshellka.
Táto konkrétne sa volá Reykjavik alebo Karakuram, neviem. Oni majú dva celkom podobné modely, tiež týchto harčelok. A kúknite sa na to. Je to proste vrchná vrstva, ktorá je veľmi odolná, neprederavíte ju, ani keby ste čo robili. Je vetru, vode odolná, vodotesná doslova a naozaj že skvelá. Milujem tú modrú farbu, ktorá vyzerá fakt krásne. Ja popravde som celkom zastancom farieb na horách a mrzí ma trošku, že to vychádza z tej módy, lebo takých 5-10 rokov dozadu tak to bolo strašne pekné, že všetci tí turisti boli tak farební. Myslím si, že aj z hľadiska bezpečnosti je to dôležité, aby turista bol farebný na horách, ale chápem, že ten trend a móda sa uberá do takých jemnejších, neutrálnejších, sivých, zemitých farieb. Tuto ukážem vám aj, ako to vyzerá na mne. A myslím si, že keď si raz kúpite takúto bundu, tak vám vydrží kľudne celý život, doslova. Naozaj a nesklame vás a bude vám slúžiť veľmi dobre. Úplne cítiš na tom materiáli, aký je pevný, proste to... Ja neviem si predstaviť, že čo by som musel robiť, aby som ho prederavil. Takže, a to je presne to, čo potrebuješ na takýchto vysokých horách. No kúknite sa na ňu. Nie je krásna? Samozrejme sú tu tieto vetracie vrstvy, kúknite sa. Hej, klasika. Samozrejme máte takú veľkú kapucňu, aby ste mohli pod ňu dávať príľbu, pretože pri takýchto bundách sa s tým automaticky počíta, že proste budete mať pod tým príľbu. Naozaj na takéto vysokorské turistiky a výstupy naozaj už potrebujete asi trošku kvalitnejšie vybavenie. Dá sa to asi aj s lacnejšími alebo menej kvalitnými, ale no, riskujete podľa mňa. No a prejdeme už iba na také doplnkové veci a to sú samozrejme šatky. Ja si budem brať dve. Jednu takúto klasickú bufku okolo krku a druhú ja si dávam vždycky takúto čelenku cez uši alebo čokoľvek. Nemám veľmi rád čiapky. Budem si brať aj čiapku by the way. Takúto tenučku. Keby naozaj veľká zima, v pohode ju napcháte aj pod príľbu, je to tiež zajo. Ale ja moc čiapky nemám rád, lebo potom z toho strašne svrbí hlava, neviem prečo. Pozor, dôležitá vec, okuliare. Budem brať tieto Lumivy a sú to fotochromatické, to znamená pre tých, ktorí nevedia, čo je fotochromatická technológia, sú to okuliare, ktoré sú v podstate priesvitné. Vidíte, že nie sú také, že neprehľadné, ale oni sa s intenzitou svetla stmávujú. Rukavice, veľmi dôležitá vec, budem brať dvoje. Jedny takéto tenšie na šľapanie, ktoré sú v podstate, tieto sú konkrétne z Dekáču, ale potom beriem tieto, tie sú tiež z Decathlonu, sú to simondiacké rukavice a sú veľmi dobré, pretože je to kožená nejaká úprava a sú zateplené, ale mali by byť určené presne aj na prácu s lanom a tak ďalej a tak ďalej. Dôležitá časť samozrejme mojej výbavy sú topánky. Toto konkrétne sú od Garmontu. Ja Garmont nosím už pomerne dlho. Garmonty sú talianska značka, s ktorou som ja veľmi spokojný a toto je ich asi momentálne najprémiovejší produkt. Sú to takéto zimné horské topánky a je to vlastne už taký pokročilejší model topánky, keďže sa dá takto zapnúť. Nemusíte ho šnurovať, čo je inak dosť zle, keď máte rukavice alebo skrehnuté prsty. Tak šnurovať si topánku je jedna z najhorších vecí, ktoré sa môže stať a preto je tu tento najlepší systém zapínania ty kokos. Vôbec však už všetky moderné značky a horské značky idú do tohoto. Je to boa a proste si to len zatiahnete ako na lyžiarke alebo na snowboardových topánkach. Sú to samozrejme Gore-Tex, vibramové podrážky. Perfektné. Ja sám som inak prekvapený, že prečo Garmonty nie sú až tak populárne na Slovensku, lebo v Taliansku sú pomerne dosť, aj takto vo svete. A na Slovensku ešte sa neobjavila táto značka. Až tak veľmi. Tí, ktorí majú, tak vedia, že je to perfektná vec. Nenapadá ti do toho sneh. Bomba, hej, bomba. Budú teplúčke, teším sa. Čiže to bolo akoby oblečenie, hej, to, čo budem mať na sebe na výstup spolu s topánkami a ideme teraz prejsť na samotné vybavenie na výstup. To znamená nejaké technické veci, ktoré vy so sebou potrebujete mať na takúto vysokohorskú turistiku. Začíname samozrejme s príľbou. Táto konkrétne je Petzl asi Meteor. Je to univerzálna príľba, sa mi zdá, že certifikovaná aj na takýto skialpinizmus, horskú turistiku aj lezenie. Veľmi ľahká, perfektná, spokojný som s ňou, mám už niekoľko rokov. Sedak mám ja obyčajný mamutiacký, lezecký samozrejme, nemám žiadny horský, rozmýšľam, že si zaobstarám. Je pomerne ľahký, ale je to trošku otravné sa do neho obliekať. Karabinky, joj, dobrá vec. No, karabíny. Toto je vec, ktorú ešte nemám úplne premyslenú, že koľko si ich budem brať, ale však všetci lesci a turisti vysokohorsky vedia, že čím viac karabín, tým lepšie.
To nie je samozrejme pravda, ale ja tiež si potrebujem brať zbytočne viac vždycky, keby náhodou, a nikdy ich nevyužijem, ale nevadí. Čiže berem, povedzme to tak, že raz, 2, 3, 4, 5 HMS-iek, zoberiem jednu expresku, to je nejaká dekathloniacká lacná. Ďalšia dôležitá časť mojej výbavy budú samotné také tieto inštrumenty, ktoré sú väčšinou určené na záchranu, to znamená, keby sa náhodou niečo stalo, padnete do ľadovcovej rokliny, neviem, zošmyknete sa dole zo svahu a musíme si navzájom nejako pomôcť, tak sa používajú takéto veci. Toto je T-block, je to tzv. Blokant, ten slúži na to, ukážem vám to na lane, ten slúži na to, že keď ho pripevnite takto o lano, zaistíte ho karabínkou, tak je jednosmerný. On sa dokáže posúvať jednosmerné, to znamená smerom hore, ale dole zabrzdí, hej, čiže to je jednoduchý princíp. Ďalšia dôležitá vec je mikrotraction alebo microtraction, neviem, ak sa to volá, je to tiež od Speclu. Ten slúži podobným štýlom, akorát je to kladka a ten sa používa tiež pri záchrane, v podstate to robíte tzv. Kladkový systém záchrany, alebo neviem, ako sa to presne volá, každopádne ten funguje tak, že keď ho založíte takto za dolana, neviem, či to dobre vidíte, zaistíte to, tak v podstate tiež dokážete ťahať jedným smerom, ale do druhej strany sa vám to zasekáva. Týmto smerom to ide, ale týmto smerom to proste nejde. Je to pomerne zložitý, ale zároveň jednoduchý systém, ktorý keď sa naučíte, tak dokážete jednoducho pochopiť. Posledná vec, samotná kladka bez žiadneho blokantu, tu iba jednoducho takto založíte. A v podstate jedná sa len o to, že to znižuje trenie. Hej, znižuje to trenie v prípade, že naozaj vyťahujete niekoho z krevasy alebo z nejakej rokliny. Takže vtedy sa používa kladka. Nejdem vám teraz vysvetľovať, že na čo konkrétne. Ak vás to zaujíma, napíšte mi do komentára, či vás zaujíma, môžem o tom spraviť video, ako spraviť takýto kladkostroj. Čiže to sú tieto tri základné veci, ktoré by mal mať podľa mňa každý turista, ktorý ide už do takéhoto vysokohorského terénu na záchranu. Posledná vec, a ešte sa rozhodujem medzi týmito dvomi. Rozmýšľam nad týmto úplne klasicky, lebo je ľahšie, je to Petzl. Akurát tento druhý je to Megajoule a ten je dobrý v tom, že on sa aj sám zasekáva. Je to tak akoby polautomat, len je trošku ťažší, aj trošku viac derie lano a nemanipuluje sa s ním až tak dobre. Takže uvažujem a rozhodujem sa medzi týmito dvomi. Prúsikovina, pre tých, ktorí nevedia, čo je prúsikovina, tak sú to takéto špagáty, ale nie je to hociaký špagát, on má svoju veľkú nosnosť a ten slúži na v podstate rôzne veci, ktoré potrebujete. Dokáže sa z neho spraviť aj takýto blokant, ktorý som vám ukazoval, akoby náhrada, ale tie si zoberiem zo 3, možno 4, nič to neváži, čiže to naozaj nebude vadiť. Jasné, odsetky, šlingne takzvané, buď na zlaňovanie, že si do toho odsadnete, alebo keď potrebujete zaistiť štand, 1, 2, 3 šlingne by mali asi úplne stačiť, ešte to budem musieť trošku premyslieť. Cepín, no jasné. Cepín, kamaráti, takáto motika, prosím pekne. Je dobrý, celkom pevný, už mi inak odpadol túto šrob, budem to musieť nejako zanitovať, ale je dosť ťažký, tak rozmýšľam, že zoženiem nejaký lepší. Slúži cepín na to, ako všetci viete, že keď si viete s tým pomáhať, ale hlavne keby sa náhodou začnete šmýkať, tak dokážete s tým zabrzdiť pád, dúfajme. Máčky. Ja mám tieto z Decathlonu simondiacké máčky, mal som ich už viackrát, aj na Mont Blancu, aj v Tatrách som ich ponosil. Zatiaľ som s nimi veľmi spokojný, držia úplne, že perfektne, sú to poloautomatické mačky. Snažím sa ich teraz vybrať, tak aby som nedotrhal ten obal. Toto je konkrétne verzia, ktorá má o 2 hroty viac ako tie základné, aby proste to lepšie držalo. Ja keďže mám 185 cm a 80 kg, tak asi je to trošku lepšie mať viac tých hrotov, aby vás to udržalo. Čiže obyčajné klasické mačky zatiaľ mi slúžia veľmi dobre. Chcete vidieť, ako sa to dáva na topánky? Nikto, no tak nič teda. Paličky, kamoši, paličky sú že strašne dôležitá vec. Veľa ľudí ich nenosí na takúto vysokohorskú turistiku, čo chápem, lebo potom na ľadovci už niekomu zavádzajú, ja si ich beriem. Sú to takéto skladacie paličky, ktoré si viete v podstate relatívne jednoducho zbaliť. Je to budúci model, ktorý bude robiť Zajo, ja ich idem teraz testovať, že ako budem s nimi spokojný. Toto je akoby prototyp, hej, ja im pomáham testovať veľa vecí. Teraz budeme testovať tieto paličky. V podstate sú šikovné v tom, že naozaj ich dokážete zbaliť na relatívne malý objem. Paličky sú za mňa kľúčová vec, vďaka ktorým dokážem výjsť aj na miesta, na ktoré by som normálne asi nevládal výjsť. Samozrejme tam pôjde tento tanier,
Hej, aj pomerne dobre sa tieto konkrétne prepravujú lietadlom, pretože nie sú také veľké ako bežné paličky, ktoré ani by ste nevedeli ako proste zbaliť. Toto si takto je proste jednoducho a rýchlo zbalíte. A čo je dobrá vec, tak viete si to aj nejako pripnúť takto na batoh. Hej. Wow, batoh, kamoši, dôležitá vec do prčíc. Inak ja na všetko hovorím, že dôležitá vec. Berem tento nový Ortler 28, 28 litrový batoh. Je nový. Ja som doteraz nosil ešte starú verziu Ortleru. Ukážem vám tento červený. Tento červený, veľmi som s ním spokojný, strašne spokojný. Toto by mala byť vytuningovaná verzia, ešte som ju nikde takto veľmi nemal, iba do fitka s ním chodím. Čiže nový Ortler, skvelý batoh, sem si viete dať proste veci. 28 je asi taká ideálna veľkosť, ktorú si budem brať potom na samotný výstup, áno. Dokážem tam pripnúť všetky veci, cepín, všetko čo potrebujem, batoh. No a potom také drobnosti, iba čo si budem brať, tak si berem hydrovák. Tu mám hadičku, hydrovák momentálne neviem kde je, ale to je presne to, aby ste nemuseli stále si dávať dole tášku, tak aby ste sa proste mohli napiť počas chôdze alebo počas toho, ako kráčate. Nič nie je otrávnejšie, ako si dávať batoh dole. Zaujímavá vecička, ktorú si berem, ešte som ju nikdy nemusel použiť a verím tomu, že nikdy ani nebudem musieť. Videl som ju raz v Dekáči a je to takáto od Simondu, takáto akoby núdzová termoprikrývka, termovák, do ktorého sa dáte, má to tie reflexné prvky, malo by vás to nejakým spôsobom ochrániť. Proste nič to neváži, berem to so sebou, keby dačo. Viete čo, teraz ma možno viacerí vysmejete, ale ja nedám na to dopustiť. Toto je prosím pekne čelovka z Lidla. Áno, počujete správne, je to čelovka z Lidla, ale je to už moja druhá z Lidla, ktorú som mal za nejakých 12 eur, ale je proste skvelá. Ja nedám na ňu dopustiť. Funguje veľmi dobre, je dobíjateľná. Zatiaľ ma ani raz nesklamala. Mal som ju aj na Mont Blancu. Ja viem, že sú všelijaké čelovky za 500 eur, 100 eur, ale z mojej skúsenosti väčšina ľudí, ktorí má tieto čelovky za 150 eur, tak ich používajú tak na stanovačku, alebo keď idú na Grape na festival. Čiže áno, ide o bezpečnosť, zatiaľ ma proste nesklamala čelovka z Lidla, kamaráti. Nie všetko, čo je drahé, za to naozaj stojí. Sorry. Alebo nie všetko, čo je značka, za to naozaj stojí. Arterix, lano, kamaráti. Budeme brať takéto lano, je to tzv. Vodiace lano, toto je konkrétne tiež z Decathlonu, je to simondiacké lano. Musí to byť špeciálne vodiace lano, respektíve keď vidíte túto, tak toto je lezecké lano, ono je zbytočne veľké, ťažké, hrubé. Samozrejme, že by vás udržalo, ale toto si nechcete brať so sebou ako takí Češkovia, ktorých sme stretli minulý rok na Mont Blancu, ktorí mali dvaja dlhé 60-metrové lezecké lano, na ktorom boli naviazaní, ani nevedeli proste, čo robia. Každopádne bere sa väčšinou takéto, to je taká 30 alebo 40, už presne neviem. Budeme brať buď toto alebo kamošové. Jednoducho lano slúži na to, že ste na ňom naviazaní, skupinka koľky idete po nejakých 5, 7, 10 metroch a keby sa náhodou niečo niekomu stalo, tak ste o seba uviazaní, druhý vie reagovať, prípadne ak by niekto spadol do krevasy, tak vy na tom lane visíte a potom na tomto lane sa robí tá záchrana. To znamená, vy sami sa viete na ňom vytiahnuť aj pomocou týchto zariadení, alebo v prípade, že sa vám niečo nedaj Bože stane, tak tí druhí, vaši parťaci vás vedia vytiahnuť. Na to slúži lano. Ono má špeciálnu impregnačnú úpravu, toto konkrétne simondiacké mi odporúčil môj kamoš, čo je horský záchranár. Maťo Mrázik, veľmi ťa pozdravujem. Si inšpirácia, brácho. Ak si toto pozrieš niekedy. Čiže on mi ho odporúčil, že proste je síce z Dekáču, ale je proste veľmi dobré a ja veľmi zatiaľ súhlasím, zatiaľ ma nesklamalo, takže lano. To sú všetko veci, ktoré si budem brať pravdepodobne hore so sebou. Tenisky, druhé topánky, to vám aspoň ukážem, ktoré si budem brať. Budem sa rozhodovať medzi týmito troma, ešte to rozhodnutie nepadlo. Sú to všetko Garmonty a pravdepodobne to budú tieto, lebo sú relatívne ľahké, dobre sa obúvajú. Tieto sú tiež fajn, len sa mi popravde z nich robia otlaky, lebo veľmi mi nesedia, ale sú že skvelé, to sú asi najlepšie z nich, lebo majú aj vodotesnú úpravu. A rozmýšľam presne nad týmito Garmontami, lebo sú to nástupovky a tie sa tam možno zídu, ale sú trošku ťažšie, sú o dosť ťažšie ako tieto, je to aj taká menej pohodlná obuv, ale toto je obuv na tatranské chodenie po kameňoch a tak ďalej. Garmonty. Mám ich už asi 3 roky alebo 2 a sú že najlepšie tenisky, aké som kedy mal. Super, ideme na spanie. Prosím pekne, my tam kamoši budeme spať v stane alebo v takom horskom tábore. Takže ideme pekne na to.
Dostal som na testovanie tiež od Zaja takýto stan. Nemám ho tu teraz rozkladať, dám aspoň fotky, ako som to skúsil rozložiť v spálni. Je to ultralight stan, pozrite sa, do čoho sa vobcháva, že presne 3 kg a je pre 3 osoby. Naozaj veľmi dobrá váha, materiály, ktoré sú tam použité, sú proste skvelé. Je to trojmiestny stan. Budem brať nafukovaciu karimatku, ukážem vám asi ako vyzerá, kľudne vám aj nafúknem. Je to proste najlepšia za mňa alternatíva, čo sa týka pohodlia, tepelnosti a hlavne praktickosti zbalenia. Jediná nevýhoda týchto nafukovacích karimatok je samozrejme, že sa vám môžu prederaviť, ale to je faktor, s ktorým proste vy nič nespravíte. Idem zobrať pumpičku. Inak teraz, keď som bol na Balkáne, tak som tam v Lidli, paradoxne, našiel takúto geniálnu vec a je to prosím pekne pumpa. Takýto maličký kompresorček na baterky, ktorý si viete dobíjať a dokážete s ním nafúkať čokoľvek. Čiže to si určite berem tiež so sebou. Dá sa to nafúkovať aj drybagom, čo je dôležitá vec a čo sa nedoporučuje, tak tieto nafúkovacie karimatky nie je veľmi dobré, keď fúkate ústami, pretože vtedy tam dostávate veľa vlhkosti a ona potom vám začne časom plesnivieť, smrdieť a môže sa tá karimatka znehodnotiť. Čiže najlepšie je to fúkať drybagom alebo takýmto kompresorom. Proste suchým vzduchom, nie vlhkým z vašich pľúc. Zapíname. Dobre, to mne teraz na teraz stačí. Kúkajte sa na to, kamoši, je to že fakt bomba. Keď na tomto spíte, tak je to že totálne pohodlné. Je to pravdepodobne najlepšia možnosť, ako sa pohodlne vyspať, ale hovorím, stále tam hrozí to, že sa tá karimatka rozpichne. Čo je super, tak Zajo dáva do týchto karimatiek aj automaticky lepidlo a veci na opravu, nejakú záplatu. Takže berem túto karimatku určite a popravde ešte rozmýšľam, či zoberiem aj takú klasickú harmonikovú, ako túto napríklad, ale to uvidím podľa toho, ako sa mi obchajú. Je to možno lepšie, keď máte dve vrstvy pod sebou, pretože naozaj my budeme spať v minusových teplotách. No a ideme na najlepšiu časť. Bože môj, jak ja hrozne milujem tú vec, ktorú vám teraz idem ukázať. Kamaráti, kúkajte sa. Vedúckovia, ideme na toto. Spacák. Ja ho tu mám takto provizorne zavesený, pretože spacák by ste inak mali mať zavesený, keď ho máte doma. Pozeráme sa, dámy a páni, na kilo peria v spacáku. Je to spacák s komfortnou teplotou do minusových teplot, minus 10. Ja som s ním spal v zime, keď na mňa snežilo na jednom slovenskom kopci, teda nebolo to samozrejme na Slovensku, pretože na Slovensku je zakázané bivakovať, ale nápadne sa podobal na jeden slovenský kopec. Každopádne je to Zajo zimný spacák, ktorý ešte ani nemôžete kúpiť, by the way. Je to tiež iba v štádiu procesu skúmania, hlavne testovania. Ja im testujem tie veci a máte sa na čo tešiť. Akože vychytávame na ňom veci, toto už je druhý konkrétne, ktorý vlastne je vylepšený. Čo je najlepšie na tomto spacáku je to, že najlepšia vec, Pane Bože, že sa dobre pozrite, má túto priestory, otvory na ruky. Videl som to iba u jednej konkurenčnej značky, že to majú, ale je to skvelá vec, lebo keď ste v zime v tom spacáku, tak najhoršia vec je ho rozopínať a ísť proste von z neho alebo hľadať, vyberať tie ruky takto z vrchu je absolútne nepraktické. Takto si pekne iba rozopnete tieto zipsy, pozrite sa na bokoch, dúfam, že to je vidieť. Hej, takto si to rozopnete. Dáte ruky von. Skvelé. Je v ňom naozaj teplúčko. Tento spacák zachráni moju uzimenú prdel, pretože naozaj budeme spať v minusových teplotách v tom stane. Skvelá vec. Čiže toto je druhý prototyp a už sa teraz robí tretí a ten by mal byť už finálny, kde už sme vychytali všetky veci. Dúfam, že stihne prísť možno dneska, teda v pondelok by som po ňo išiel, ak stihne prísť testovania. A je to proste bomba. Je to skvelé, ak aj Zajo bude predávať takýto spacák, budem prvý, ktorý si ho kúpi aj osobne. Nielen testovanie. Takže ja sa teším, že ho môžem ísť takto otestovať. Ja vám potom dám určite vedieť, ak vás to bude zaujímať, že či bol v pohode, ako sa v ňom spalo. Veď sa na to pozrite. To je proste jedna obrovská perina teplúčka, ktorá je fakt ľahká. Počúvajte, to je kilová vec. To, že vy dokážete spať v minus 15 stupňoch, je otázkou 1 kilovej veci. To je brutál. Ja vám ukážem dokonca, ako sa to dá zbaliť. No pozrite sa, dá sa to do takéhoto obalu zbaliť.
Tým, že to perie má takú vlastnosť, že on sa dokáže veľmi dobre stlačiť a keď sa vyberie, tak po nejakých pár minútach on sa náfúkne akoby ten spacák. To znamená, on je teraz taký riadne fluffy, ale vy ho dokážete stlačiť do naozaj malého objemu. To sa ani len nedá pobaliť takto, ja si musím k tomu kvoknúť, prepáčte. Musím vytláčať ten vzduch z toho spacáku a už tam skoro je potvora. Takto si predstavujem pôrod. Už tam skoro sme. Zatvoriť. Takže takto z vrchu. Toto je tzv. Kompresný obal, ktorým vy dokážete ešte násobne zmenšiť objem toho spacáku. No a pozrite sa na to. Čiže máme spacáčik. Ešte by som ho vedel viac stlačiť, ale to sa mi nechce. Vánkušik. Hej, mekučke pod hlavou. To berem tiež samozrejme. Berem várič, tzv. Jet boil. Tí, ktorí vedia, tak majú túto technológiu, tak je to proste skvelé. Je to takáto špeciálna akoby nádoba na varenie, ktorá veľmi rýchlo dokáže zohriať vodu. Pre plynovú bombu budeme kupovať tam, lebo tu samozrejme nemôžete brať cez letisko. Posledná vec je dry bag. Potrebuješ si dať do niečoho veci, aby ti nepremokli, alebo vonku musíš nechať topánky alebo čokoľvek, tak do dry bagu. Tak s týmto dry bagom vieš aj nafúkať tú karimátku pomerne rýchlo. A posledná časť sú iba také prkotinky, ktoré si beriem, a tak sekcia jedlo. Určite si zo sebou berem takéto veci, ktoré budú energeticky veľmi výhodné. Určite si berem viacero takýchto túb od Grizzlyho. Je to v podstate arašidový krém zmiešaný s čokoládou, rýchla energia, rýchle tuky, aj bielkoviny. Potom si berem takéto hydratované jedlo. Toto milujem momentálne, že úplne najviac. Je to mix kšupavých síru, je to prosím pekne liofilizovaný sír, nič to neváži, máte v tom všetky bielkoviny toho síru, chutí to absolútne vynikajúce. A samozrejme cukry, mango bracho, mango do prčic, ak sa mi vojde, dúfam do batohu, tak to berem. Na samotný výstup veľmi dôležitá vec sú magnéziové šoty, ktoré si berem, tieto sa kúpil v Dekači asi, pretože kvôli krčom a tak ďalej, a samozrejme elektrolyty, ktoré si dám do vody, ktoré budem piť priebežne. Samozrejme lekárnička, v lekárničke mám nejaké lieky proti bolesti, obväzy, prvá pomoc. Posledná vec, ktorú vám ukážem, je v rýchlosti moja fototechnika, veci, ktorým my budeme všetko dokumentovať. Prvé, čo berem, je teda ten foťak, na ktorý natáčam, je to Sony ZV-E10, nejaké objektiviky, k tomu asi iba širokou uhly zoberiem, neviem, uvidíme. Insta360 a je to celkom fajn, ale to berem určite na ten výstup, pretože keď budem kráčať, tak proste to, že to zachytí úplne všetko a potom si z toho môžem vyberať, je pre mňa že úplne super. Takže Insta360, toto je X4 a potom berem iba klasický GoPročku, s ktorou natáčam už rokuce. Toto je konkrétne 9, som s tým veľmi spokojný. Akorát v tej zime sa niekedy správa blbo a zle sa s tým inak pracuje. Keď máte rukavice a tieto veci, tak proste pracovať s GoPročkou je absolútne zlý sen, ale berem ju. Plus, aby som mal energiu, tak berem takúto powerbanku, je to 60 000 mAh a potom tu samozrejme nebudem brať úplne hore, len aby sme vedeli fungovať na nejakej elektrine. Tuto berem aj hore, je to teda nejaká 10 000, ani neviem skadiaľ, a potom ešte takáto asi do zálohy. Tuto neviem, či budem brať, toto je nejaká 20 000. Ďalej berem určite statív, ten využijem na všetko, čo bude treba. SD karty, mikrofóny, toto je konkrétne takýto set od Saramoniku, takýto vertikálny držiak, statív, ktorý vlastne drží foťak vertikálne. A to je myslím všetko, kamaráti. Dúfam, že som na nič nezabudol. A ešte som vám zabudol ukázať tento batoh. Do tohto batohu sa pokúsim zbaliť. Je to 65 litrový batoh, pomerne dosť veľký, s obrovským týmto horným vreckom. A do tohoto batoha napchám úplne všetko. No, to by sme mali úplne asi všetko, kamaráti, ak som na nič nezabudol. Veľmi pekne ďakujem vám všetkým, ktorí ste to dopozerali až sem do konca. Myslím, že ste tak maximálne dvaja. Mami, oci, ahojte, ďakujem, že ste si to pozreli. Každopádne, kamoši, ak vás to zaujalo, tak prosím, pomôžte tomuto videu rásť. Podporte to lajkom, zdieľaním, uložením, neviem čím všetkým možným. Hlavne mi napíšte do komentára, či vás zaujíma takýto druh obsahu, pretože ja mám hrozne veľa vecí, o ktorých by som strašne chcel natočiť tie videá, len
myslím si, že to nikoho nezaujíma táto oblasť. Týmto si tak trošku pýtam, aby ste mi povedali, že je to super, aby som točil ďalej. A hlavne ma sleduj na Instagrame, kde budem dávať že úplne všetko aj aktuálne z našej cesty a dúfam, že to zvládneme. Kazbek nás čaká, ale celý život je aj tak ešte pred nami, takže teším sa, kamaráti, vidíme sa na horách. Čaute.